Čaute všetci, vítam vás Kápo Kenji, a.k.a. Studio Kápo. No takže v tomto dieli pôjdeme stavať bejsku, som sa tak rozhodol, a rozširovať ostrov. Máme tu kravu, máme tu mushroom kravu. Dúfam, že sa mi to podarí utrať napríklad. Ktorý ti? A o tomto som presne hovoril, že nebude dobrý nápad tu mať tie veci. No čo už, treba tu zastavať. Mám sa trošku obávať. Potrebujem to osvetliť, aby sa mi tu nespavnovali mobovia. Čo? Naťažil som si bloky. Potom som išiel ostrihať ovcu. Urobil som si posteľ. V 3. dni som rozšíril moju farmu na stromy. Potom som si urobil materiál na bejsku. Stala sa taká vec, že sa mi ten materiál, z ktorého som to postavil, nelúbil, tak som to musel prestavať. Dobre, ideme ďalej ťažiť. Vo 4. dni som logicky ťažil, ale však ma prekvapil creeper. To bol voľaký silnejší, ale... Si som podával do čestky a potom som späť vybral kameň, ktorý som použil na bejsku. A takto sa to furt opakovalo. Ale potom mi to dalo tento level, takže to som sa musel dať. No takže dalo mi to snežný level, takže musel som si postaviť snehuliaka než to. No takže porobil som niečo v bejske a potom som išiel ťažiť. Povedal som si, že aha, však musím si ho ochočiť, nie? No dal som ho do voliery, ale no však zabudol som, že sa tam mám ovce, takže prúserno, začali mi ich zabíjať. Lenže mi napísalo do chatu, že sa budú random spawnovať mobovia, tak som bol z toho prekvapený. To bolo. No 5. deň si zhrnieme rýchlo, to bolo iba ťaženie, rozširovanie, dávanie veci do čestiek, potom sa tam dával kameň do pece a vylepšovanie bejsky. Potom som si ochočil psa, ktorý mi zabil ovce. Ďalší deň. Čo máme ďalší deň? Čo za to krásne.
Dobre, dáme ho späť. Dosť. Mi to nepobehuje, tak... Nalákam vás jak veľa. Jo, mám ďalšieho psa, yes, nice. Ďalšieho psa mám, už mám 2. Dobre, môžem spať. Dobre, máme 9. deň a môžeme zase rozširovať. Nice, za chvíľku máme level 4. Takže v tomto dieli sme spravili celkom dosť, porozširovali sme ostrov a vidíme sa u ďalšieho videa. Čau čau a nezabudnite zanechať like, odber a nezabudnite ma podporiť aj na Instagrame Capo Kenji. Čau.